Dobrý deň. Takže po zhruba veľmi dlhej dobe sa tu s vami opäť stretávame. Hlási sa vám Roland. A Jaroslav Buček a môžem vám povedať, že sa môžete tešiť na úplne nové rádio. Jedno z najnovších rádií. Sekli sme s tým starým zapredaným vysielačom. Stále sa voláme zapredaný vysielač síce, ale už museli sme do tohto trhu priniesť niečo nové. Niečo, čo vylíkne. Áno, a to sme my. O tom sa presvedčíte. Ešte Jarobino vole, čo chcel povedať o Matiskovom stave, jeho momentálnej funkcii v rádiu. Takže áno, náš hlavný zakladateľ a šéf Matisek sekol s moderovaním, zostali sme na to dvaja, teda ja. Sekol? A Roland. A Matisek je náš hlavný, teda režisér sa to povie, áno. Čiže zdravíme týmto krokom réžiu. Ahoj. Ahoj. Náš režisér. Aha, píšem Miami Beach. Miami Beach. No takže akurát odpovedáme na otázky našim fanúšikom. Dobre. Tak ako pán režisér nám teraz nám dal vedieť, že Ďakujem, predávam slovo Jarovi. Takže dostal som slovo, jo. To je živé vysielanie. Dobre, takže určite by som na začiatok pristúpil k našim tradičným rubrikám. A síce by som mal teraz povedať počasie podľa toho. Takže slovo má Roland. Mám slovo, mám myšku. Kliknem si na myšku. Bez stratovú. No, diktuj mi, ja tu mám písať. Počasie. Takže 30 parametrov. No, hovor, počasie. Takže, keďže som bol 2 týždne preč od včera, tak netuším, ako tu bolo počasie doteraz. Ale keď som sa teraz vrátil, tak... Tak som to zbadal zelený dym. Tak som už ako sledujem počasie a podobné veci a podľa toho vám teda môžem povedať, že v nasledujúcich dňoch bude pokračovať tento stúpajúci trend teplôt. Bude od 37 do 38 stupňov v nasledujúcom týždni. Nejaké 2 dní sa zamračí, ale nebude to nič markantné. Jak ja dlho viem vyprávať o počasí. Hurgada. Hurgade. 42, opakujem. 42 stupňov Celzia. To je, neviem, kde to je? Áno, je to správna odpoveď. Tak to je v Egypte? To je v Egypte. Pána režisera je teraz počuť, dáva znamenie. Mohli by ste povedať ešte počasie pre Katku do Ameriky? Ďakujem. Áno. To ona je v Hurgade? Nie, ona je, počkaj. Miami Beach. Počasie, počkaj, kde to je? Kalifornia. Režisér aj počuť teraz rady? Režisér aj počuť teraz. No, toto San Diego, pozeraj. To není tam. Je San Diego, Kalifornia. Však, ale to je veľká ona. San Diego. Veľká zem. Amerika, kde budeš. Akurát tuto Jaroslav vybavuje skrz sociálne siete, o ktorých sa dnes ešte budeme rozprávať. Že má piči, alebo čo? Čo?
Ty si to nenormálne? Ja on to akože... To bolo nepočuť. Tá režisér... Ticho, režia, Režia hovorí, chlapci, dajte do toho trochu profesionality. Kde sme to? Čo je to? Rádio Slovensko? Regina Banská Bystrica? Chlapci, toto je Hlohovec. Ideme, pokračujeme. Profesionálne. Ďakujem. Takže ako som už hovoril, tuto zistujeme práve dočasný prístrešok jednej z našich fanúčičiek, ktorej chceme teda predpovedať počasie. To určite. Ale tak musíme najprv vedieť, že je aké počasie. Lebo tak ako všeobecné Ameriku, že tam sú všelijaké počasia. Denis Kabak. Nie, ale ja to dneska zavoláme. Vojce Kole. Tak nemôžeme. Či koľko. Dobre, takže počasie máme za sebou. Ďakujeme Rolandovi. Počkaj. Parkev Line Murieta. Počasie je parádne, teplo, slnko, vážne teplo. Takže v Kalifornii je teplo. Pretože v Kalifornii je teplo. Jak kurva vedela, že chceme vedieť počasí? Lebo som napísal, že aký tam je počasí. Prečo si napísal? Neviem. Dobre, takže prejdeme. Sluchačky sme sa dozvedeli, že je tam krásne počasie. A teraz by sme si mohli dať. Takže poprosíme režiu o pesničku. O našu prvú pesničku. Je to pesnička naspievaná dvomi doteraz neznámymi interpretmi. Takže Miroslav Martin a Drahomíra Masaryková. Napätie vo vzduchu, zábava opíja, horúca vlna, tepla sa sady rozvíja. Ľahké šaty, odchody a návraty, radosť, šťastie vo vetre a ľudia rozosmiatí. Ejo, ruky nad hlavou, horúce tela vábia slnko po pás pod vodou. Ejo, ruky nad hlavou, voja kvetov letí vetrom, tam si splývam s ňou. Ejo, ruky nad hlavou, chladné drinky, svieže rytmy, pijí so šťavou. Ejo, ruky nad hlavou, zabávaj sa, tancuj s nami na party s ňou. Keď voda láka a slnko nám svieti, spev ptákov, svieži vzduch a džavot detí. Naplňte bazény, otvorte fľaše, pripravte kluby, leto je naše. Ruky nad hlavou. Ruky nad hlavou, horúce tela vábia slnko po pás pod vodou. Ruky nad hlavou, voja kvetov letí vetrom, tam si splývam s ňou. Ruky nad hlavou, chladné drinky, svieže rytmy, pijí so šťavou. Ruky nad hlavou, zabávaj sa, tancuj s nami na party s ňou. Naplňte bazény, otvorte fľaše, pripravte kluby, leto je naše. Ruky nad hlavou. Ruky nad hlavou, horúce tela vábia slnko po pás pod vodou. Ruky nad hlavou, voja kvetov letí vetrom, tam si splývam s ňou. Ruky nad hlavou, chladné drinky, svieže rytmy, pijí so Po pesničke volajúci Kore s otázkou. Ruky nad hlavou, zabávaj sa, tancuj s nami na party s ňou. Dobre, takže ako ďalší bod našeho programu si zavoláme posluchača na otázku. To je vlastne tá otázka, to je tajná otázka.
Otázku na túto otázku si odpovedieme, až keď bude potom. Dobrý večer. Dobrý večer. Dovolali sme večer. sa pánovi Valovičovi. Ešte na začiatok by som vám chcel povedať, že nevyhrávate 100 000 eur, pretože ste nezdieľali rádio so slovami počúvam zapredaný vysielač. Takže je nám to ľúto, ale nie sme tu kvôli tomu. Takže odkiaľ nám voláte, pán Pavol? Nie odkiaľ, my voláme jemu. Pán Pavol? Áno. Odkiaľ nám voláte? Také rómske osady. Pán Pavol, môžem sa vás opýtať jednu otázku, vy ste Róm? Prosím? Že či ste Róm. Nie. A ja by som chcel vedieť vaše práve meno a vaše cigánske meno. Rómske meno nemám ešte. No dobre, tak prejdeme k súťažnej otázke. Slovo má Roland. Takže naša dnešná otázka znie. Môže si v Európskej únii muž zobrať za ženu sestru svojej vdovy? Po A môže, po B nemôže. Poprosím ešte raz tie možnosti. Po A môže. A po B nemôže. Tak ja porozmýšľam chvíľu. Ty koko, nás to stojí kredit. Myslím, že správna odpoveď je číslo B. Číslo B? Áno, Výborne! výborne. To je perfektné. Takže ste vyhrali, neviem čo. Ale a tak nesúťažné ešte mimo, keby ste vedeli, že prečo. Lebo jeho otec. Počkej. Je jeho otec. No a to je jeho mama. Ešte na to približte trošku. Rozvíte to. Potom tak mieša ten švagor a svokra a podobné srandy. A tak. Pán Pavol, Dobre, takže ja by som... berieme to. Určite. Dobre. Áno, práve sme dostali pokyn z režie, že berieme to. Čo? Správna odpoveď. Gratulujem. Vyhrali ste prestíž. Takže, pán Pavol, prosím, aby ste zostali na linke, na cene a odškodnom sa dohodneme neskôr. A tak ako, aby som prešiel k našej ďalšej dnešnej téme. Však už vypneme, pána Pavla. Áno. Dobre, ďakujem, pekný večer. Pekný večer, aj vám. Ja som myslel, že vypadne. Nevadí. Že a režia nejaké rady máme? Dobre, Áno, takže ale počul som dosť. režia Na sklamala. Pesničke som dosť počul teraz. Nie, to nejde si, som sa rozhodol. Priniesol takúto svoju vlastnú tému do tohto rádia, svoj vlastný šmrnc. A chcel by som otvoriť veľmi závažnú diskusiu na otázku, je Loskotov dedo mrož? Po A hlasujte nie je, po B je. A po C áno aj. Takže ďakujeme za 5000 SMS-iek a ja uzatváram hlasovanie. Tak, a je to definitívne. Tak, režia. Ako? Koľko percent ľudí hlasovalo? Pre A, B či C. Alebo aj B. Alebo aj D. Prečo nie? Lebo napíname to. Lebo... No, takže... Čo si povieme? My sme sa takto spoznali v jednom gymnáziu malého mestečka.
sme chodili, lebo sme boli strašne inteligentní na výberovej škole. A teda odtedy akože sme začali robiť toto rádio. Nie odtedy, ale to je jedno. Takže režia nám práve posunula informáciu, že práve vyšli výsledky, takže poprosíme režiu. Takže 30% pre A teda nie je. Takže presná polovica hovorí, že je. A teda veľmi ľahko si vieme vypočítať, že tá zvyšná časť, teda áno aj, je 20%, ale keďže sme mali aj možnosť D, ktorá nebola definovaná, takže je to 19,99 19,99,9%. Periodicky. Čo hovorili to číslo? Neviem. No. Pomoc, režia. Prenasledujem Andrúka. Dobre, režia, pustá pesnička. Nech si pustá. Tu nemusí vlastne ani pín. Pusti si pesničku. Yo, Mikey Beats, piešaný Mikey Beats, yo, Mikey Beats, bore. Sedím u umývarke zavretý konečne sám. Je 10 ráno, strhol som hotela jak pán. Vo meste, teda v cudzom meste. Zle od žalúdku okuláre. Včera tu znelo pekne 50 000 ľudí a 4 kluby. Snažil som sa dať im to, čo som im slúbil. Skurvená, šedá realita plná pocitov. Zrhané do klubov, domov a do bytov. Zavretí v autách kurujeme ako dobytok. Nechceme cítiť nič na prežito. Ospravedlňujeme sa rodičom. Stokujeme vonku, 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 keď stokujeme vonku, keď stokujeme vonku, keď stokujeme vonku, keď stokujeme vonku, stokujeme vonku, strvení sú všetci, jem jedno koľko, máš sebe pol deci. Jem jedno koľko, máš pri sebe veci. Pochop, toto nejsú keci. Nič už nebude ako predtým. Bielý Mercedes, pas trum, zbombený jak bomba, boom. Bielý Mercedes, pas, bielý Mercedes, pas. Vieš, nemáš všetkých, vieš, nemáš všetkých. Ruka v venku trčí z auta, ide Paťo, black on black, 6 liter, jebem na to. Brdzím premávku, jak sedlačí, kaco, ujebanú hudbu, cítim sa jak Gabo. Nesúďte nás za to, že máme v sebe zlých démonov. Otupený systémom unikám pred jeho tieňou. Všetci kričia kontrafakt, to má rytmus naviedol. Všetky čúzy, každý čávo, chudobrý je závodou. V tomto meste snou, hľadám význam slov, svetla taxíkov, padám do sveta neónou, pre mojich tulavých psov, držme sa nad hladinou, toto nám nikto nezobere, nikto nás nezlomí, sme s ulicou, stokujeme vonku, stokujeme vonku, stokujeme vonku, stokujeme vonku, stokujeme vonku, stokujeme vonku. Napríklad je to horúčka. Chcem umrieť na piči jak Buffalo Bill, pretože život je krátky na to, aby som sa všetkým podriadil. Žijeme na hrane, pretože to tak chceme. Volajú nás deti vetra, stokujeme venku, je to prirodzené. Stokujeme vonku, strvení sú všetci. Jem jedno koľko, máš sebe pol deci. Jem jedno koľko, máš pri sebe veci. Pochop, toto nejsú keci. Nič už nebude ako predtým. Stokujeme vonku, keď stokujeme vonku, keď stokujeme vonku. Dobre, takže rozhodli sme sa do nášho rádia pridať ďalšiu rubriku. Je to rubrika Lekárske okienko.
ktorý sa dnes budeme rozprávať o horúčke, alebo aj teplote. No, takže. Ale my si najprv povieme, čo to vlastne tá horúčka, teplota je. To je vlastne slangový výraz pre nadmerne zvýšenú vnútornú teplotu tela. Čo si napísal? Horúčka. Takže, čo vám povieme ďalej? Ja som ešte nedopovedal, čo to je. Vlastne to je zvýšená teplota vnútorná tela, ktorá táto teplota by sa mala pohybovať od 36 do 37 stupňov Celzia. A 36? Presne tak. A jak je to vyššie, tak je to telo v nepohode a zdravé. Tak. Takže horúčka vzniká na základe nastavenia termoregulačného centra na vyššiu hodnotu. Dobre. Teraz vlastne čo nám môže spôsobiť taká horúčka? Áno. Príznaky sú vzhľadom na zvýšenú teplotu toho tela, tak sa môže stať, že ľahšie sa dehydratujeme, môžeme sa cítiť nevoľno, môže nás bolieť hlava a iné časti tela. No, čo ďalej? Ktoré presne časti tela? Jaro nám porozprával, čo? Tak. Ak by ste chceli vedieť príznaky horúčky, tak je to hlavne zimnica, nechtová mýkoza, hlavy, všeobecná slabosť a bolesť v kĺboch, krku, krídloch. Aj nepartiach tela. Rozhodol som sa, že zveríme tému. Takže chceli sme si niečo povedať o sociálnych sieťach. Nie. Tak dobre. O slangových výrazoch jedného nemenovaného swagera. Neviem, koho myslíš teraz, presne. Je to... Začína svítať. A nie je to ten, o ktorý si myslíš. Je to iný swagger? Ak je to ten? Je to swagger Filip Suchan. Jaj. A jeho... Mesotarian. Viete, aký je protiklad vegetariána? Mesotarian. Áno, toto je naozaj, dámy a páni, citát samého veľmajstra Filipa Suchána. Takže týmto pádom by sme chceli samozrejme pozdraviť. Možno sa s ním aj spojíme. Či? Mohli by sme. Hľadáme tohto sympatického mladíka na sociálnych sieťach, o ktorých sa budeme dnes rozprávať. Či to je za kokotá? Počkaj. Kde si? Zatiaľ, čo hľadáme jeho kontakt v našich mobiloch, tak by sme vás poprosili, aby ste si dali našu najobľúbenejšiu sociálnu sieť. Naťukali si tam meno Filip Suchan, všetko bez zloženou. A tam ako si pozrieť jeho profilovú fotku, aby sme mali s ním aj, jak sa hovorí, akože vizuálny tento kontakt. Tak. A tak. Takže teoreticky mohli by sme... Nie. Ja vyberiem. Nemáme číslo. Réžia si, no. Takže teraz pesnička podľa réžie. Réži neporučíš. Dobre, takže číslo. Máme na Elenu z Paríža.
The others, they don't rest. Yeah, I know. Why? Get up. Bye, kids. Where are we going? Somewhere we belong. Dobre, takže bohužiaľ sa nám že súhaňal na Facebooku. Tu tam, to nevidíš ho. Viem si. Aspoň začal písať svoje číslo. No, takže už zháňame z prvej ruky. A však už píšeme jemu. Čo sa mu pýtame? Že... Jaký je rozdiel medzi vegetariánom a mesotariánom? Kto viac vyserá? Vegetarián alebo mesotarián? Je v Chorvátsku. No tak to ja platiť nebudem. Že vole, som v Chorvátsku. Takže bohužiaľ nedovoláme sa pánovi Súchanovi. Zanechal nám podcast, ktorý môžeme zverejniť. Že tento odkaz bol 3, 2, 1. Vole, som v Chorvátsku, ja to nebudem platiť. Netrtkám svojho operátora. Perfektné, to sa naozaj páčilo.
vynikajúci odkaz nám zavolal. Ale... Dobre, Rekord. máme čas. Takže dovoláme sa našej posluchačke Zdenke Babincovej. To je ona. To je naša spolužiačka. Spolužijeme s ňou. Áno. Spolužičíme. Môžeme volať maximálne minútu, tak musíme dostihnúť. Do piče. Čo sa budem písať? Do piče. Dobrý deň. Dobrý večer. Odkiaľ tam voláte? My voláme jej. Takže voláme vás z našeho skromného štúdia. V Hollywoode. Som rada, že opäť počujem vaše vysielanie. No, poďme. To je super. A vlastne som sa rozhodol, že vám dáme otázku. Túto otázku vám dá Jaro. Jakú otázku? Takže prejdeme k otázke. Aký je rozdiel medzi vegetariánom a mesotariánom? Medzi kým? Medzi vegetariánom a mesotariánom. No, mesotarián. No, vegetarián to neviem, to je taký, že nie je... To je taký, že nie je meso a mesotarián je taký, že ten nie je zeleninu. A prečo je to taký, čo je zeleninu a ten, čo není taký, nie je zeleninu? Ten, čo nie je zeleninu, ten je hlupý a ten, čo nie je meso, ten je tiež hlupý. Povedzte mi jeho meno. Je to jeden sveger z Lohovca. Jeden sveger z Lohovca? Ktorý vymyslel tento výraz? Ktorý vymyslel výraz mesotarián. Ja neviem, lebo ja som skláčan. Je to tento známy Highlander a je to výstavný exemplár naozaj. Je to náš krásny spolužiak, ktorý netrtka svojho operátora. Zgrcal sa jak posledné prasa. Zgrcal sa v triede potelesne jak posledné prasa. To môže byť neviem co. Dáme vám radu? Na hlave má krásnu, dlhú, trvalú za 4 koruny. Je to Highlander proste. Trvalú za 4 koruny, neviem co. Naozaj, jeho hlášky. Vyznačuje sa tým, že kopíruje Beatles a že by byl aj Paula McCartneyho. Povedzte mi jeho meno. Ja vôbec neviem, kto Je to po A. Opak mokrého. Áno, čiže suchý, čiže to môže byť aj... dobre. Alebo opak suchého. Čiže... Alebo opak suchého. Vlhký. No tak si vyberte. Je to jednoznačne suchý. Čiže celým menom... Filip Sucha. Áno, výborne! Áno, je to správna odpoveď. Sa víťazom našej. Takže práve sme dostali pokyn z réžie, že to akceptuje, vyhrávate... Vyjebané 2 koruny. Gratulujem. Ďakujem, super, budem mať aspoň si čo kúpiť na seba. Do počutia. Do počutia. Dobre. Takže čas tlačí réžiu a nie nás. Máme pokyn, že čas tlačí réžiu a že teda sa naša relácia chýli ku koncu. No a... V tej ďalšej epizóde ktorá nebude. Sa môžete tešiť na... Aj tešte sa, nebude to. Zamrzol. Jaro zamrzol. Jaro dnes letos nebude a nebude. Jaro už je za rohy. Jaro je asistent. Dobre, takže čas tlačí režiu, my budeme musieť asi končiť. Lúči sa s vami Roland. Jaroslav Buček. A Matisek v úlohe režiséra. Dovidenia. Do počutia. Do počutia.